Deň ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska si idem pozrieť môjho bývalého spolužiaka, keď má videa tunak. No ale toto tu tretí video zo spoda. Pozor na tohto človeka. To si ho nevšimajte, alebo aj shorty tu mám. Aha. 19 odberateľov, ide dole ten človek. No a vymazali mu všetky videá, zostalo tu iba toto. Pred 2 týždňami iba príspevky, inakšie tu nič nie. No, keby začal, to nie sú príspevky, hej. A jeho meno máte aj v popise. Keby ste chceli pozerať jeho videa. Ale pozrite si prvé jeho video, keď tak. Alebo ja som si ho nepozeral, ja si ich nepozerám. Ok, to už nepozeraj ten komentár. No ale, tu nič. No... A tu máte jeho meno. Ja vám ho tiež dám do popisu. Takže... Tu som si pozrel nejaké videá, ale tie ma nezaujímajú, lebo to je nič. Ja mám to tam na novo. Proste boli ľudia a teraz je piatok, 13. čiže sa môže hocičo. Čaute ľudia, dneska sa nachádzame na Potrane preskúmavačka. Ešte dáme iné video a pozri, no tak toto nie, dávam odznova toto video. Ja som si to popreskakoval, ja neviem, čo to tu natáčal. Takže čaute ľudia, dneska tu... Tu má popis, ale Séru z more, dneska si dáme gameplay z... tu má dačo iné, ale toto by ma zaujímalo. OK. To má dobre, hej, Piany. A hlavne, že volá sa Piany s tvrdými a na profilovku má Piani. Má 36 odberateľov, 23 videí a z toho, keď odrátame shorty, má 19 videí, takže 4 shorty a 19 videí. Nie je najlepší. A tento tu človek, ja vám poviem aj jeho meno, keď chcete, ale počkajte. Za chvíľku budem mať aj mikrofón už, aby ste ma lepšie počuli, lebo ma zle počuť. Takže kým som sám doma, tak to môžem nahlas vravieť. Tunak. A volá sa Lukáš Vongrej, ale má extrémne dobre vždy účesy. A tunak má svoju tam v pravej ruke u mňa, čo ja držím mobil. A u mňa to je v ľavej ruke, tam má obľúbenú paličku, čo v škole strhá zo stromov. Takže to je jeho legit palička. To musíte uznať, že je legitá palička. Proste on s ňou všade chodí a na ruštine normálne s ňou aj píše. No, snažil sa písať. Učiteľka mu ju zobrala, tú paličku, a bol už na učiteľku taký agresívny, že hrozne dačo a vždy sa tvári, že je naštvaný, ale keď sa ho dačo opýtate, tak nevypadá, že je naštvatý, hej. A keď mu poviete Jazminka alebo Mešťanka, takže by som vám to neodporúčal vraviť, lebo sa po vás rozbehne, spustí trysky a zbije vás tak, že vás možno aj hodí do kriakov. Už sa to nie len raz stalo, ale niekoľkokrát, hej. Takže to by som vám chcel povedať. Ideme ďalej. A neviem, prečo mu dal dislike, keď ja si...
Ja tu mám jeho meno, Miner Wongwai. Tu má, som mu dal odber, lebo on je legit. Má profilovku dobrú, čo? Ako aj vy by ste chceli mať. Už tu má iba toto. A takéto videa, takéto komenty. Juraj je jeho dosť dobrý kamarát a zaujímalo by ma, koľko má on odberateľov. 1. Možno má svoj, ale OK, lebo ja svoj nemám, lebo sa to dá zrušiť, tak ani on asi nebude mať. Iba od neho. A netočí už akože dosť dlho, asi tých 11 mesiacov. Lebo mu dal TikTok či YouTube ban. A on má toto video už 10 mesiacov staré a najnovšie má pred 9 dňami. Tu jazdíme na slepo, neviem ani čo má za sprostosti. A tu pýtame sa ľudí na pýtame sa na gramatika. Keď som si jeho video pozeral, tak vravel jemu, že gramatika nie je dobré. A keby si pozrel svoje videá, čo tam píše do popiskov, že nemá on dobrú gramatiku, ale on má ešte horšiu gramatiku. Pýtame sa na ľudí random otázky. Pýtame sa ľudí na random, tak a nie, pýtame sa na ľudí. Pýtame sa ľudí na random. A hlavne, že toto má dobre na videu, keď si tam pozriete. A v popise videa to má zle. Kokso. On robí TikTok tanečky. Pedro, nie je len TikTok.